začátí dívat si moje milou Pepeč a za námi se dneska Jack Smith. Každopádně můj jeden kamoš má už kolik 83 kryštálů, teda fakt to je už, fakt je to už kapacita level velmi dobrý. A že vrajmu už nechcú žádné kryštály padať. OK, ale tak jsme viděli kryštály, má jich strašně veľa, já ho teda pozdravujem, čau kámo. A můžeme sa vrhnúť na náš let's play. Takže prebehový režim, poznáte to. A ideme na nový štít. Super. OK, skip. Dobre, a predpokladám, že to bude. OK, to si rýchlo odklikneme. Dobre, všetko máme, takže chvála Bohu. OK, teraz príde prvá ovca. Takže štít chceš? Pojďte, Circus štít, alebo aký byl? 71 kryštálov mám ja. OK, dáme tam gold, pretože kryštály si ešte že šetrím, čak čo. A ideme to rýchlo spraviť. OK, už tu mám nejakého druhého kamaráta. Ten se v Packet Maze, takže steal, rýchlo back, dobré. Super. Tak krásne. A teraz čo tam dáme? Dáme tam, hádam, asi toto. To vyzerá ako normálna biela farba. To nevyzerá nejako bledomodrá. A dáme tam toto. Taká vločka pekná. Awesome. Dobré, finish. Construction je zl... no... Je to fakt, že nie je najlepšie. Ale bohužiaľ, no. OK, počkaj, podáme si dizajny. Ty chceš steel. Dobre, takže steel ti vycraftí. Dobre, áno. Tak, a spôsobujeme mať nejakú bookmark park. Part, prepáčte. Tak, dobre. Ešte sa pozriem na to. Čo tam treba? Jaj, to je áno, to je dobre. OK, OK, dobre. Dobre, takže toto rýchlo spravíme. Ježiš, čo som trošku si pokazil. OK, ešte ďalšie prišie. Jel, bože. To ešte není v pohodičke, takže ty chceš sekeru. Tuto. A dám ťa steel. Dobre, na sekeru nemáme žiadny design. Nič, dobre. Dobre, Packet Maze. To ešte, šup ho tam, šup ho tam, šup, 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 dobre, toto rýchlo vylejeme. Dobre, v pohodičke, okej, ideme rýchlo na toto, macka, šup ho tam a toto, šup ho tam. Ježiš, to som trošku, viete čo. Toto. Dám ti tam steel. Toto môžeme, ale to nech sa ešte pečie. Dobre, finish. Super, teším sa tomu, ešte jeden musíme vycraftiť a máme niečo nové, takže sa teším. OK, ty chceš vyliať, jasne, takže ideme vyliať toto tu. OK, idem spraviť ten oný look, čiže natiahnuť ho dobre treba. Tak, dobre. Šup, to ty chceš sekeru, dám ti tam toto tu. OK, steel, či iron, už. OK, takže ty chceš, počkajte, áno, ty chceš toto tu. Šup, to viem naspomeť teraz. Aspoň viem, že toto určite. Aha, ja to robím, ale pritom mi to nedodá nič. Nevadí, aspoň to bude nejaké pekné. A toto, jasné. Ale myslím, že mi tam niečo dodá ešte. Áno, bookmark park, áno, viem. Dobre. Super, toto sa už uvarilo. Takže povylievať. Dobre, toto tiež musíme vyliať. Ježiš, čo sa mi šmykla ruka. OK, nič, počkajte. Sekeru. Ale. Tak. Tak. Šup, dobre. Takže ešte na túto sekeru musíme ísť, na túto chlebovú sekeru, pretože sa volá Braid X. Tak, dobre. Ešte na toto potom. Takže takto. Takto. Ježišmane. A takto, dobre. OK, takže ideme na toto. Čiže ja viem, čo by som tam mohol dať, asi toto.
Neviem prečo sa, prečo mi to tak zle tam padá, vidia aj zase teraz, nechápem tomu, a tam toto, super, finish. Construction je ako vždy zlý, ale nevadí, natrazíme na túto sekeru, tak dáme tam už iba toto, toto, dobre to padlo, dobre. A dáme tam, hádam, toto, aby sme mali šťastie. No, dobre, nevadí, mne to nevadí, akože hlavne nech vyhráme, to je dobre. Forging je dobrý, forging. OK, takže toto, tak ďalej, toto a dáme tam toto. Super, a môžeme sa pripraviť na útok. Zarobili sme asi 64 a 57, nevadí. OK, tak ideme na tento náš súboj. Swiftly. Nejaký nový boss. Dobre, super, pohodičke. Toto bola malina. Dobre, teraz šup. Super, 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 rýchlo, rýchlo, dobre. Super, to je pohodičke zatiaľ. Dúfam, že tieto naše zbranie vydržia až po posledného bossa. Super, tam som už. Super. Goose Goblin. Takže nejaká husí goblin. To ale pekný skin má. To sa musí uznať. Á, neskoro. Dobre. No pojď ešte jedno. Dobre. Super ste chaloši, dobre. No, zbraní neviem, či vydržia. Bude to na mále. No, nevydržia. Tak to prvýkrát prehrám. Ježiš, že som to tam drbol. Ože, prepáčte. Nebojte, chaloši, nebojte do toho. Tam pomáham, ako len môžem, ale toto je strašne sam. No, no, mohli by vydržať tieto naše zbranie, lebo ak nie. Ja tu hru podpálim. Ty vole, dvoch naraz dal ten zasran. Rýchlo. Dobre, dal som im čo som mohol. No chvala bohu, dali sme to. Fúha, veľmi malo nám ostalo. Super. Fúha, mám tam nejaký nový design na naše zbranie. Get two different weapon design for shield. Oh, máme nejaký nový design na štít, takže to je dobré. Máme nejaký nový level Arm Spater. 220W, to je dobré. Kryšťálu 7. Super. Pekné. OK. Continue. Continue. Before. Tesla Tower, ty vole, ten vyzerá úplne dobre. Tak toto už bossa nového máme, potom tu je nejaký nový meč, tu je nejaký kanobal nový. Super, super, teším sa. Mohol by sa niekde aspoň učesať. Ježišmarie, koľko týchto. To je, no... Aha, ten už je na elektrinu, ty vole. No takých ja tu nemám zatiaľ. Duskbreaker, aha, toto. Všetko máme, jasné. Pozriem sa. OK, pôjde. Tak ja si myslím, že toto by sa to mohlo aj ukončiť. Ďakujem vám pekne za pozrite toho videa. Ak sa ti video páči, určite mi daj like a odber. Pre viac videí napíš komentár, áno, rob to ďalej, je to super hra. A ja sa vám ľúčim. Prajem vám pekný zvyšok dňa a dúfam, že práve teba uvidím v ďalšom videjku. Ahoj.